Božena Nemcová o Šternberkovi Čítaj Vaneli Bol raz jeden rybár, mal veľa detí a bol veľmi, preveľmi chudobný. Raz nad ránom sa vybral na ryby. Dlho už sedel s udicou v ruke a ešte ani rybky nechytil. Tu zrazu vidí, že z blízkej trstiny vyletí ozrutný vták a vznáša sa v povetri. Chytro skrútil loďku do trstiny a myslel, že tam nájde hniezdo. Ako tak sem tam hľadá, počuje nad sebou volať. Nájdeš, ale nekas. Zadivený sa obráti za hlasom a vidí vtáka krídlami trepotať a letieť ďalej. Hľadá teda ďalej, kým nájde hniezdo plné veľkých vajec. Nemešká vezme jedno po druhom a položí do loďky. Bolo ich devať. Rád by bol chytil ešte aj niekoľko rýb, ale vajcia naplnili skoro celý člnok, že v ňom ledva mohol stáť. Nuž sa obrátil domov. Jeho deti stáli na brehu. Keď zazreli čln, kričali na mamu, že tatuško vezie večeru. No ako sa deti s matkou divili, keď pristal na brehu a na miesto rýb vyberal z loďky vajcia. Pre pána boha, kdeže si tie vajca vylovil tatuško? Pýtala sa rybárka muža. Tu jej rybár rozprával, čo sa mu prihodilo s velikánskym vtákom. Z večere nebolo nič a vajcia poukladali na pec. Na druhý deň vstál rybár v čašie a šiel na ryby, aby dohnal, čo včera zameškal. Keď príde na miesto, vidí z trstiny vyletieť toho istého vtáka a ten volá: Nájdeš ale nekaz. Zajde do trstiny a nájde v tom istom hniezde zase 9 vajec. Naloží ich do člnka a ide domov. Rybárku to už mrzelo, že muž nechytá ryby, ale vyberá vtáče hniezda. V zlosti vzala vajcia. Každé poriadne tresla na pec, hoci jej rybár prikázal, aby s nimi opatrne zaobchodila. Ale na podiu vajciam sa vôbec nič nestalo. Na tretí deň išiel rybár zase na ryby a ani nevedel ako, len sa dostal do trstiny. Tu vyletí zase vták a volá. Nájdeš, ale nekaz a budeš šťastný. Ide k známemu miestu a nájde zase 9 vajec vezme i tie a ide domov. Cestou si myslí, čo sa z nich asi vyliahne. Ale teraz ho žena čudne privítala. Keby ich nebol sám na pec zaniesol, bola by ich v zlosti otrieskala o zem. Čo mal robiť, aby si ju zase udobril? Na druhý deň išiel na ryby znovu. Vrátil sa o niekoľko hodín a priviezol plný čln rýb. Tu sa na domácom nebi vyjasnilo, ako keď slnce vychodí. Sprvu pod chvíľou chodili vajcia obzerať, ale čo skoro na ne zabudli, ako by ich v chyži ani nebolo. Ktorý si deň rybár sedel a opravoval siete. Rybárka mala okolo domu robotu a deti sa vonku hráli. Tu niečo na peci pukne, ako by vystrelil. A kým rybár vyskočil pozrieť, čo sa to robí, zoskočilo z pece milučké chlapča. Predesený rybár hľadí na hostia, ktorý, ako sa mu aspoň videlo, na vidomoči pred ním rástol. V tom pukne druhý raz, tretí raz, štvrtý raz a tak a dvacať rác za sebou a za každým zoskočí z pece chlapča ako buk. Rybár zalamoval rukami nad hlavou, keď videl tú chasu okolo seba obskakovať a rásť ako huby. To je to prekliaté šťastie, čo mi ten vták prislúbil, bedákal nešťastný otec. Keby ja bol vedel, čo v tých vajciach je, bol by som ich všetky do vody pohádzal. To by si nebol múdro urobil, tatuško, ozval sa jeden z najbystrejších. My ti preca šťastie prinesieme. chodi do mesta, daj sa kráľovi ohlásiť a povedz mu, že k nemu prídeme, aby nám len poslal šaty a dosť jedla a potom nám nachystal dajakú robotu. A keď to pekne poviem, dá ma kráľ vyhodiť za dvere. Nič sa nestaraj, chod len a povedz, čo som riekol. Rybár sa obliekol a šiel. Vonku stála rybárka s deťmi, celá ustráchaná. Buchod a praskot v izbe jej ta nedal vojsť. Keď jej muž povedal, čo im pán Boh nadelil, pohundrávala si trochu, ale šla sa predsa na tých nezvaných synov podívať. Rybár sa vybral do mesta. Keď prišiel do zámku, dal sa kráľovi ohlásiť a hneď ho k nemu pustili. Čo si žiadaš? opýtal sa kráľ. Milostivý kráľ, mám sedem a dvacat synov, a týma k vám posielajú, aby ste im dali šaty a stravu a prichystali pre nich robotu, že prídu k vám do služby. A prečo sa ty o nich nestaráš? Ja mám petro vlastných detí a nemám im čo dať do úst. Tých sedem a mi pribudlo len dnes. Tu porozprával kráľovi celú príhodu. Ten sa tomu veľmi začudoval, a hneď prikázal, aby naložili na voz 7 a oblekov a hojne jedál a zaviezli to do rybárovej chalupy. A rybárovi prikázal, aby synov hneď k nemu poslal, čo rybár vďačne prislúbil. Keď sa chlapci obliekli a videli na stole jedlá z kráľovského stola, pozvali rybárovú rodinu, že by si s nimi zajedli. Pri stole sa rybár opýtal, ktorý že z vás je najmladší? Ja, ozval sa ten najväčší a najkrajší zo všetkých. Tak ty si ma poslal ku kráľovi? Áno, ja. Za to budete všetci poslúchať najmladšieho, doložil rybár. A správať sa podľa jeho slov, lebo on z vás všetkých má najbystrejší rozum. Tento príkaz sa bratom neveľmi páčil, ale predsa zo synovskej poslušnosti ocovi prislúbili, že vždy budú počúvať najmladšieho. Potom sa rozlúčili a odišli do kráľovského zámku. Na druhý deň ich kráľ poslal na veľkú lúku, aby ju pokosili, seno usušili a do kôb pohrabali. Chlapci vzali kosy a šli. Keď 27 takých šikovných koscov kosí, ide to chytro od ruky a lúka bola do večera skosená. Ale aby im na seno dajaký škodca neprišiel, zostali na lúke nocovať a najmladší prikázal, aby jeden z nich strážil. Ale ten nestrážil, lež spal a do rána bolo seno po celej lúke rozvláčené a podupané, že mali celý deň roboty, kým ho zase do kôb pozhrabúvali. Večer prikázal najmladší, aby štyria strážili, ale aby sa nedali premôcť spánkom, lež dobrý pozor dávali na to, kto im seno rozhadzuje. Ale keď sa blížilo k polnoci, prišli na nich driemoty a o chvíľku chrápali ako ostatní. Do rána bolo seno opäť po celej lúke rozmetané a podupané. Tu sa všetci namrzeli na škodcu, ktorý im takto robotu na nič obracia, ale najmladší sa ešte večmi na strážcov hneval, a preto, keď prišiel večer, poslal ich všetkých spať a povedal, že bude strážiť sám. A Veru šťastlivo až do polnoci odháňal spánok. Tu pricválala celá črieda vraných koní a začala po sene dupať a rozvláčať ho na kopitách po lúke. Ale kým dobehol k bratom zobudiť ich, prikrútil sa k nemu chudý, malý belko a ľudským hlasom k nemu prehovoril. Vítam ťa, Šternberg. Dávno som ťa už čakal. Aké meno mi to dávaš? Ako ma poznáš? A kto si? Tvoje meno dobre poznám. A kto som ja, to ti povedať nesmiem. Ale ak chceš moje rady poslúchať, budem ti ochrancom. Ak mi budeš dobre radiť, prečo by som neposlúchal? Pozri, tam behá 26 bujných koní, ja sedem a dvaciatý, medzi nimi som Belko, malý a vyziabnutý. Zobuď svojich bratov a povedz im, aby si každý vzal po jednom koňovi. Ale ty si mňa podrž a neboj sa, kriúda sa ti nestane. Keď to Belko povedal, vbehol medzi čriedu. Šternberg, tak ho teraz budeme volať, išiel k bratom, zobudil ich a prikázal im, aby si každý vybral jedného konia. Vyziabnutého Belka nikto nechcel, nuž zostal Šternberkovi. Ráno pohrabali seno a pretože už bolo suché, vrátili sa ku kráľovi, ale kone si schovali pred mestom. Kráľ im dal hrbu peňazí a zatiaľ ich poslal domov, čo sa im neveľmi páčilo. Za mestom sadli zase na kone a išli k rybárovi. Ten sa ich sprvu zľakol, ale keď mu každý nasypal dolo na z zlatiek, upokojil sa. V noci, keď bratia videli, že Šternberg tu ho spí, vykradli sa všetci von a tam sa dobraveli, že mu ujdu, lebo sa im nevidelo rozkazy najmladšieho brata počúvať. Ako povedali, tak urobili. Sadli na kone a kým vyšlo slnko, boli ďaleko od chalúby. Keď sa Šternberg zobudil, myslel si, že bratia už vstali a chystajú si kone. Vybehol von, ale Belko tam stál samučičký a bratia nikde. Kde sú moji bratia? spýtal sa Belka. Ušli ti, milí pane, a budú už dosť ďaleko. Och, falošníci, povedal nahnevaný Šternberg. Nič si z toho nerob, najed sa a potom vysadni na mňa. Veď ich my doženieme. Po raňajkách sa Štenberg navždy rozlúčil s dobrým rybárom, Sadol na konia a pustil sa s ním do sveta. Vo Veľkej hore sedeli bratia na tráve a obedovali. Smiali sa a dovrávali sa, čo asi brat povedal, keď vstal a videl tú Mitrhu samotnú tam stáť. Zrazu zaerďali pasúce sa kone a všetky bežia na jedno miesto. A koho videli z tej strany prichádzať? Vyziabnutého Belka a na ňom brata Štenberka. Prestrašení mu šli v ústrety a prosili ho, aby im odpustil. Potom šli svorne ďalej. Prešli už hodníku z cesty, tu zbadali hladom zmoreného chrta, priviazaného k stromu. Chodte kto si a odviažte toho psa, povedal Štenberg bratom. Ktože by psa odvezoval, nechaj ho, kto vie, prečo je uviazaný. Skočil teda Štenberg sám z konia a chrta vyslobodil z nevole. Keď ti bude najhoršie, pomysli si na mňa, riekol chrt a zmizol v húštine. Štenberg sa divil neobyčajnému zvieraťu, ale bratom o tom ani neškrkol. Zas prešli hodný kus cesty a tu zbadali orla, priviazaného o nohu, hlava mu ovisla a krídla spustil. Chodte kto si a odviažte toho orla, aby od hladu neskapal. A čože nás do toho dravca? Ak si taký dobrý blázon, odviaž si ho sám. A Šternberg zoskočil z konia a odviazal orla. Keď ti bude najhoršie, pomysli si na mňa, povedal orol a zmizol v húštine. Zadivil sa Šternberg neobyčajnému vtákovi, ale bratom nič nepovedal. Keď vyšli z lesa, prišli k rybníku. Tu videli velikánskeho kapra, ako sa mece sem tá v bahne. A Štenberg skočil z konia, vzal kapra a pustil ho do vody. Keď ti bude najhoršie, pomysli si na mňa. Šepol kapor a vrtko odplával. To sú čudné zvieratá, pomyslel si Štenberg. Zase šli ďalej, až prišli k veľkému mestu, kde počuli, že král tiahne proti nepriateľovi ten vďačne privíta takých 27 udatných vojakov, povedal Štenberg bratom. A preto myslím, že by sme sa mu mali ohlásiť. Bratom sa rada páčila. Poslušne šli za bratom do zámku a dali sa kráľovi ohlásiť. Len čo král pozrel na ten rad mladých, ako jedla urastených šuhajov, s radosťou ich prijal do služby. No Štenberg sa mu zapáčil najväčšmi, a preto ho hneď vymenoval za dôstojníka. Bratol to veľmi mrzelo, ale čo mali Štenberkovi povedať, keď videli, že on sa na tú hodnosť nejako neponúkal. Dovraveli sa teda, že sa kráľovi pomstia. Na druhý deň tiahli do poľa. Keď sa dali do boja, vyhrávala najväčšmi tá strana, kde bojoval Štenberg na svojom Belkovi. Kde stáli bratia, tam prehrávali. Kráľ pobadal ich nedbanlivosť, pricvalal k Štenberkovi a požaloval sa mu. Ten poznal svojich bratov veľmi dobre, vedel hneď, čo je vo veci a preto kráľovi povedal. Milostivý pane, keby aj oni boli dôstojníci ako ja, iste by bojovali s väčšou chuťou. Myslíš naozaj, že je tak, ako vravíš? Len to urobte a uvidíte, že som pravdu vravel. Kráľ odišiel k Štenberkovým bratom a povedal im, že ich vymenuje všetkých za dôstojníkov, ak budú udatne bojovať. Tieto slová im dodali chuti a oni vyhrávali tak, že ich pomocou sa vojna šťastlivo skončila. Král ďakoval Štenberkovi a pretože ho chcel zdržať na kráľovskom dvore, urobil ho najvyšším dvoranom i bratov na Štenberkovú prozbu povýšil. Ale predsa to veľa neplatilo. Oni mu závideli šťastie a čakali len na príležitosť, ako by sa ho mohli striasť. Tá sa im čo chvíľa naskytla. Kráľ mal prekrásnu obrazáreň, ktorú bratia dosiaľ nevideli. Štenberg teda poprosil kráľa, aby im ju ukázal a kráľ to vďačne urobil. Na jednom obraze bola panna ako aniel krásna. Štenberg sa spýtal kráľa, kto je na tom obraze. To je dcéra mocného kráľa. Ja som sa chcel s ňou oženiť, ale pred svadbou sa stratila a nikto nevie, kde sa podela, hoci som sľuboval hory doli tomu, kto by ju našiel. Každý sa vrátil na prázdno. Keby to sproboval Štenberg, iste by ju našiel, povedal jeden z bratov a ostatní prisvedčili. Pol života by som dal za to, keby zvedel, kde mi je verejnica, ale preto by som preca nerád Štenberka stratil. Milostivý kráľ, keby bola tvoja oddanica hoc aj na kraji sveta, tu je moja ruka, že ti ju privediem naspäť, i keby ma to život stálo, povedal Štenberg kráľovi. Nechcel sa dať bratmi zahambiť, hoci vedel, prečo to povedali. Kráľ nechcel ani počuť, ale nádej, že opäť zazrie krásnu pannu, bola mocnejšia ako náklonnosť i priateľstvo a on privolil, aby Štenberg šiel. Ale prv, ako sa Štenberg schystal na cestu, išiel sa poradiť so svojim najlepším priateľom a radcom s vyziabnutým belkom. Koník, hoci stál v krásnej stajni a dostával jedla zo stola svojho pána, predsa nebol o nič tučnejší ako prv. Milý pán môj, povedal Belko, keď sa mu Štenberg zdôveril. Mnoho si si nakládol na plecia, ale nič sa neboj, s mojou pomocou všetko vykonáš a tvoji mrchaví bratia trestu neújdu. Ale najprv si daj urobiť zlatú črievičku a tú si vezmi so sebou. Cestou ti poviem, kde býva princezná. Keď už mal Štenberg zlatú črievičku, dostal od kráľa peniaze a vybral sa s Belkom na cestu. Vedel, že ten najlepšie uhádne, kde sa obrátiť a nechal ho ísť, kam chcel. Veľa dní chodili krížom krážom cez hory a doly, až prišli na ostatok k veľkému nedozernému jazeru. Tam Belko zastal. Teraz zíď zo mňa, povedal Štenberkovi, a čakaj, princezná sa bude voziť na člnku po jazere a keď tu zazrie človeka, pripláva až sem. Až sa ťa opýta, čo tu hľadáš, Povedže že si kupec z cudzích krajín a že vezieš všelijaké vzácne skvosty, medzi iným, že máš aj zlatú čerievičku. Ona ju bude chcieť vidieť, ty jej ju ukáž a keď si ju bude obúvať, chyť ju do náručia, vysadni na mňa a ja vás unesiem. Štenberg si sadol na breh a Belko sa pásol obďaleč. O chvíľočku videl po jazere plávať čon. Nezadlho prirazil k okraju, a na breh vyskočila krásna panna. Štenberg na prvý pohľad poznal tú krásnu anielskú tvár, čo zazrel v kráľovskej obrazárni. Na skutku vstal a podišiel k nej. Čože tu v tejto pustatine hľadáš človeče? Spýtala sa ho ľubezným hlasom. Som kupec z cudzých krajín a chodím už dlho po svete. Dnes som so svojím veľkom zablúdil, prišiel som sem a chcel som si trochu odýchnuť. A čo máš v tom batôšku? Vzácne skvosty, krásna panna. Medzi iným však nadovšetko utešenú zlatú črievicu. Nože mi ju ukáž. Vďačne, ale mám len jednu. Ja by som potrebovala len jednu, lebo jednu som stratila, len či ju obujem. Oprobuj si ju, krásna panička, povedal Štenberg, vybral skrinku s črievicou a podal ju princeznej. Kým si ju obúvala, prikradol sa Belko bližšie, Štenberg zrazu princeznu objal a vysadil na konia. Belko letel s nimi, len sa za nimi prášilo. Princezná sa nehnevala, že ju pekný kupec unáša, ale striga, čo ju väznila, to zazrela a tá zúrila i posielala za nimi všetky hrôzy. Preľaknutá princezná tu ho objala Štenberka a tvár si schovala na jeho prsiach, keď zrazu pred nimi krížom krážom šľahali belasé blesky, hromom rozčesnuté stromy padali a ukrutné potvory zo všetkých strán vystrkovali hlavy a prenasledovali ich. Ale Štenberg sa nebál, tuho si privinul k srdcu svoju drahú korisť a dôveroval svojmu priateľovi. A Belkoho ho nesklamal. Cez všetky hrôzy ich šťastlivo preniesol a iba ďaleko za zakliatou horou si odýchol. Cestou domov povedal Štenberg princeznej Velenke, kto ho po ňu poslal a kam ju vezie. Velenka nepovedala nič, ale v srdci ju to mrzelo, lebo bývalého ženícha neveľmi ľúbila, ale za to Štenberka si veľmi obľúbila. Keď prišli do kráľovského mesta, prijal ich kráľ s veľkou slávou a radosťou. Od tej chvíle bol Štenberg jeho najlepším priateľom a radcom. To bolo bratom trňom v oku, Vodne v noci hútali, ako by sa mu pomstili, ale nejako sa im to nedarilo. Raz vojde kráľ so Štenberkom do velenkyných izieb, v ktorých bývala ako budúca kráľovná. Smutná sedela pri obloku a spievala. Kráľ si sadol k nej a o chvíľu sa je opýtal, kedy pôjde za ňo. Štenberka pichlo v ľavom boku, úzkostlivo čakal na odpoveď. Ja sa nemôžem vydať, kým tu nebude moja truhlica so svadobnými šatami a tá je schovaná u strigy 300 mil ďaleko, ako som ja bola. Užialený kráľ pozrel na Štenberka, ako by o pomoc prosil a ten pohľadu rozumel. Pôjdem po truhlicu, pani moja, povedal Štenberg a podišiel k Velenke. Nie, nie, kráľ môj, neposielaj Štenberka po truhlicu, zahynie, prosila princezna. Ale čože kráľa do toho, že priateľ ide do nebezpečenstva, veď ho za všetko chcel zlatom a slávou odmeniť. Naradovaný, že môže niečím poslúžiť Velenke, bežal Štenberg k Belkovi a pýtal si radu od neho. Ak budeš múdry a opatrný, povedal Belko, šťastlivo všetko vykonáš. Len sa čo chvíľa schystaj na cestu a pôjdeme. Štenberg si nabral peňazí, rozlúčil sa s kráľom a s krásnou velenkou a ešte v ten deň opustil mesto. Dohošli, kým prešli 300 míľ, na ostatok zastal Belko nedaleko Čierneho zámku a povedal Štenberkovi. Tu je zámok, kde býva tá striga, u ktorej je princeznina Truhlica. Choď ta a popýtajú, nech ti ju dá. Ona nebude chcieť, kým sa neponosíš na troch koňoch. Tie tri kone sú jej céry. Nič sa neboj a buď opatrný. Keď jej toho tretieho privedieš, uvidíš, že má v ruke prútik, ktorým ťa bude chcieť čibnúť. Ale ty sa nedaj. Vrtko sa uhni, prútik jej vezmi a chytro ju šibni, potom uchyť truhlicu a ponáhľaj sa ku mne. Potešený slovami skúseného radcu šiel Štenberg do zámku. Keď zabúchal na bránu, otvorila mu stará baba a pýtala sa, čo tu chce. Princezná Velenka, verenica môjho kráľa, má tú truhlicu so svadobnými šatami a posiela ma po ňu, povedal Štenberg. Veru, tu má truhlicu, ale ja ti ju skôr nedám, kým sa neponosíš na troch koňoch. Len mi donies najprv truhlicu a potom privetie kone. Onedlho On doniesla striga na dvor ozdobnú truhlicu a potom sa terigala dostajne. Prvý kôň bol ryšiak. Keď naň Štenberg sadol, začal vyhadzovať a kopať až hrôza. Ale Štenberg ho dobre držal a nedal sa zhodiť, ani keď s ním vyletel zo zámku a na poli zúril ako besný. No zrazu spod neho ryšiak zmizne, premení sa na zajaca a uteká. Keby tu bol chrt, vzdychne si prelaknutý jazdec a sotva tie slova vypustí z úst, Ženie sa za bežkom chrd, rýchly ako vietor, ulapí ho za chrbát, beží s ním naspäť a položí ho Štenberkovi k nohám. To za to, že si ma v lese odviazal. A v tom zmizol. Štenberg chytil podmehúckého ríšiaka za uši a doviedol ho škaredej babe naspäť. Napaprčená baba šla do stajne a vyviedla gaštanového koňa. Ak bol prvý zlý, bol druhý ešte horší ale Štenberg už zmúdrel. Keď sa kôň s ním prehnal po poli, zrazu spod neho zmizol. Premenil sa na krkavca a vzniesol sa do povetria. Tu si Štenberg chytro pomyslel na orla. V tej chvíli sa ženie krdel orlov ako mračno za krkavcom. Najväčší schytí ho do pazúrov, zanesie Štenberkovi a povie. To za to, že si ma v lese odviazal. A v tom zmizol. Baba nepukla od zlosti, keď jej Štenberg hodil krkavca pod nohy. I beží a privedie vraného koňa. To bol najhorší. Ako zlá saň vyletel so Štenberkom zo zámku. Frkal a zúril, hrabal a kopal, až hrudy lietali na tri siahy a na ostatok skočil do blízkeho rybníka. Štenberg si pomyslel na rybu a o chvíľočku vyplával kapor a vyhodil vraníka, ktorý sa premenil na rybu. Kapor riekol. To za to, že si ma nenechal zahynúť. Štenberg vzal rybu a vrátil sa k babe. S iskriacimi očami vybehla mu v ústrety a vravela. Pusti rybu a vezmi si truhlicu. Ale Štenberg zazrel prútik, ktorý striga schovávala. Ako sa zohne a dvíha truhlicu, priskočí baba a chce ho prútikom šibnúť ale on sa chytro uhne, prútik jej vytrhne a náležite ju šibne. Baba menela, ale Štenberg prútik schoval, schytil truhlu a bežal k Belkovi, ktorý ho už čakal pri vrátach a radostne pána privítal. Obidvaja sa šťastlivo a bez nehody dostali domov. Milý Štenberg, povedala Velenka, keď jej dával truhlicu. Načože mi je truhlica, keď od nej kľúča nemám? A kde je ten kľúč? spýtal sa kráľ namrzený novou prekážkou. Ten kľúč je ešte 300 mil ďalej v inom zámku. Král sa bal Štenberkovi dačo povedať, ale ten sa sám ponúkol, že po kľúčik pôjde. Kráľ a najmä bratia sa nemálo zaradovali. Štenberg sa zase šiel poradiť s Belkom. Milý pane, len sa schystaj, ja ťa zanesiem, ale nezabudni si doma prútik. Na druhý deň, keď si Štenberg odýchol, sadol na milého belka a šiel po kľúč. Keď prešli 300 míl, prišli k ďalšiemu hradu. Belko mu hovorí, pri vrátach zazrieš štyri spiace levy, staň si šikovne, aby si ich všetky štyri razom šibol prútikom po očiach, oni skamenejú a ty môžeš smelo vojsť. Naprostred dvora nájdeš len jediného leva, ale ten je silnejší ako tie prvé štyri spolu. On má kľúč o tej truhlice v pisku. Bude tiež spať. Pritoč sa pomaly a prútikom ho šibni po očiach. Keď skamenie, vezmi mu kľúč z pisku a príď ku mne. Ale daj si pozor, aby sa nezobudil, inak je po tebe. Štenberg vzal prútik a šiel. Keď prišiel k vrátam, zazrel tam štyri ukrutné spiace levy, ktoré na skutku skameneli, keď ich šibol prútom. Potom šiel do dvora. Na prostriedku ležal veľký lev a tomu spisku trčal zlatý kľúčik. Štenberg ho z ľahúčka obišiel a z nezrady ho šibol po očiach. Lev skamenel a kľúč mu vypadol z pisku. Štenberg ho zdvihol a ponáhľal sa k Belkovi. Ale bolo na čase, lebo sa strhla hrozná búrka, a blesky mu okolo oču šľahali ako ohnivé šípy. Belko uháňal a čo chvíľa boli za zakliatými hranicami, kde sa už ničoho nemuseli báť. O niekoľko dní boli už doma. Keď Štenberg odovzdal kľúč Velenke, vzala ho a kázala mu, aby s kráľom išli za ňou. Vošla do svetlice, kde stála truhlica a otvorila ju zlatým kľúčikom, ale namiesto šiat vyňala z nej široký meč teraz kľaknite, vravela s hrozeným chlapom. Ja vám obidvom zotnem hlavy. Ktorý je šlachetnej krvi, ten opäť ožije a toho si vezmem. Štenberg nemal čo stratiť, preto nerozmýšľal veľa a kľakol si pred velenkou. Ale kráľ sa veľmi nerád spustil na kolená a len smelá dôvera v jeho šlachetnú krv ho k tomu primela. A hľad, čo sa stalo, Štenberg ožil a kráľ zostal mŕtvy. O chvíľu vyviedla Velenka Štenberka zo svetlice a vonku ho pred ľudom vyhlásila za svojho muža a budúceho kráľa. V celej krajine bolo len 6 a 20 srdc, čo sa neradovali a to boli Štenberkoví bratia. Nesmierna nenávisť proti šťastnému bratovi sa v nich uhniezdila a zaprisahali sa, že pokoja nenájdu, kým brata nezmárnia. Nemali srdca zabiť ho, ale čo chvíľa našli, čo si želali. Počuli totiž, že nedaleko býva striga. Zašli k nej, prosili ju o pomoc a sľubovali jej hrbu peňazí. Tá sa nedala dlho prosiť a pomoc im prisľúbila. O doho vylákali bratia Štenberka na poľovačku. Škoda, že vtedy nechá Belka doma, lebo ho nerád zbytočne unúval, ba v chvate sa s ním ani nerozlúčil, čo inokedy vždy robieval. Chybil veľmi. Večer sa vrátili polovníci na oko veľmi zarmútení. Štenberka medzi nimi nebolo. Stratil sa vraj, tak vraveli kráľovnej ničomný bratia a hoci ho skoro celúčký deň hľadali, predsa po ňom nebolo ani stopy. Všetci sa pustili do plaču a do náreku. Ale najväčšmi žialila Velenka. Poslala poslov na všetky strany, aby sa dozvedali na jej milého a hľadali ho, ale všetci sa vrátili na prázdno. Bratia si mysleli, že budú môcť robiť, čo sa im uráči, keď Štenberka odpracujú, ale zmielili sa. Belenka ich nenávidela a nejakej moci im nedala. Ktorý si deň výjde zarmútená na dvor a tu vidí Belka a jedného z bratov, ktorý rozkazuje, aby tú mitrhu zo zámku vyhnali, že je v stajni iba na hambu. Hoci Velenka nevedela, koľko dobrého preukázal Belko Štenberkovi, mala ho rada už preto, že je milého šťastlivo vyniesol z toľkého nebezpečenstva. Nahnevaná hrešila brata pre ten nevľúdny rozkaz a sluhovi prikázala, že by Belka zaviedol naspäť do stajne. Potom sa vrátila do zámku, nabrala sladkých maškrt, išla do koniarne a nakladla ich Belkovi do čistého válova ale koník nežeral, Smutne pozrel na velenku a vravel. Ďakujem ti, pani moja, že si ma nedala vyhnať zo zámku. Dlho som ťa čakal, ale ty si nechodila a v zármodku si na mňa zabudla. Musím ti veľa povedať. Belenka sa trochu divila, keď Belko prehovoril, ale hneď sa spametala a povedala. Pravda, milý Belko, už som tu dávno nebola, veď vieš, že o tej nešťastnej chvíle, čo sa Štenberg stratil. Od žialu ani neviem, čo robím. Verím ti, milá pani, verím. Mne je tiež clivo a preto som za tebou túžil, aby sme mohli ísť po neho. Čo vravíš? Ísť po neho? Ty vieš, kde je? Poď, chytro ma k nemu zanes. Upokoj sa a vyčkaj do noci. Cez deň by nás videli jeho bratia, prenasledovali by nás a mohli by všetko prekaziť. Až sa zotmie, Prikáž slúžkam, aby nikomu nevyjavili, že nie si doma, potom príď sem a pôjdeme. Natešená vyšla Velenka zo stajne schystať sa na večernú cestu. Len čo noc rozprestrela čierne rúcho, prikázala verným slúžkam, aby ju každému zapreli a poponáhľala sa k Belkovi. Tížko ho vyviedla zo zámku, vysadla naň a už letkom leteli tmavou nocou. Keď svítalo, došli do lesa, kde Belko zastal a vravel Velenke. Čo ťa v tomto lese samé prvé poteší, to si vezmi. Do večera ťa zanesiem k studničke, tam zídeš zo mňa, pôjdeš k nej a to, čo si v lese vzala, tri razy pofrkaš vodou. Čokoľvek zazrieš, nič o to nedbaj a predtým ani potom ani jedinkého slova z úst nevypúšťaj. Potom príď ku mne a ujdeme. Keď Velenka vošla do lesa a oddychovala pod stromom, začula nad sebou smutný, ale veľmi lahodný spev. Hlboko do srdca sa jej vkrádali túžobné zvuky a zdalo sa jej, ako by počula Štenberkov sladký hlas. Natešená obzrela sa po spevákovi a zazrie nad sebou Slávika. Ten bol taký krotký, že sa dá ľahko chytiť, prítulne zobkal Velenkinu ruku a takmer za to ďakoval. Velenka si zapamätala Belkové slová a vzala si Slávika so sebou. Šli neskoro do noci, kým prišli k studničke. Zrazu Belko zastal. Belenka zišla z neho. Išla asi sto krokov a prišla k malej studničke. Bolo jasno ako vodne, ale keď načerie vody a pofrka Slávika prvý raz, začne sa blízkať a hrmieť a výchor divo buráca no Velenka si z toho nič nerobí a smelo po druhý raz načrie vody. Tu sa na ňu zo studničky škľabí ukrutný dračí písk a pľuje oheň. Zrazu sa vyjasní, slávik zmizne a pred Velenkou stojí Štenberg. Skoro by bola od radosti skríkla, ale zišli jej na um Belkové slová. Položila prst na ústa, vzala Štenberka za ruku ani sa neobzrela a mlčky sa s ním ponáhľala k nežnému koníkovi. Vpravo i vľavo ich prenasledovali odporné potvory, ale blažený manželia o ne nedbali. Sadli na belka, ktorý sa s nimi na druhý deň šťastlivo vrátil do kráľovstva. Mrchaví bratia sa zatiaľ o všetkom dozvedeli a pretože ľahko uhádli, ako by sa im povodilo, pomysleli si, že bude lepšie, keď vezmu nohy na plecia. Prv ako sa kráľ Štenberg vrátil do svojho zámku, boli všetci za horami. I spýtal sa Štenberg svojho Belka, či by ich dolapil. Keď Belko prisvedčil, vzal svoj čarodejný prútik, sadol na konia a pustil sa za ubehlíkmi. Zastihol ich na lúke, kde ukonaní sedeli okolo veľkého ohňa. Keď ich tri razy obišiel, vzal prútik a každého šibol a v tom tu sedelo 6 a 20 kamenných sôch. Čarodejný prútik hodil potom do pukajúceho ohňa a v tej chvíli z neho vyrástla vysoká zápoľa a prikryla nevďačných bratov. Keď sa vracal naspäť a blížil sa ku kráľovskému zámku, vravel mu Belko. Teraz zíď zo so mňa, milý Štenberg, a urob, o čo ťa popýtam. Ty si môj dobrodinec a preto ti vďačne splním tvoje želanie. Od tejto chvíle ma už nebudeš potrebovať, nuž chyť meč do rúk a za všetky služby, čo som ti preukázal, mi hlavu zotni. Ako môžeš žiadať odo mňa takú ukrutnosť? Ak mi to neurobíš, musím sa opäť 100 rokov trápiť, kým nájdem nového osloboditeľa. Nuž vzal Štenberg meč do rúk a plačky zoťal Belkovi hlavu. Z mŕtvého tela vyletela biela holubica, tri razy zatrepotala krídlami nad Štenberkovou hlavou a vyletela do belasej oblohy. Smutný kráčal Štenberg domov, ale radostný jasod ľudu a láskavé objatie drahej ženy mu čo chvíľa vyjasnili smutnú tvár. Vládol dlhé roky múdro a spravodlivo a všetci ho ľúbili. A keď už ako starý otec nadhadzoval na kolenách vnúčatá, tak im najradšej rozprával o úprimnom veľkovi. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.